Väčšina má problém so vstupmi a výstupmi, pretože v skutočnosti nerozumie volatilite trhu. Ale existuje indikátor, ktorý ti jasne ukáže, kde je cena prekúpená, prepredaná a kde by sa mohla odraziť. Bollingerové pásma. Nie je to magický indikátor, ktorý ti dáva signály každú minútu, ale ak sa ho naučíš používať správne, môže ti zmeniť spôsob, akým čítaš trh. V tomto videu ti vysvetlím, čo sú Bollingerové pásma a ako naozaj fungujú, ako ich traderi používajú na využitie volatility, ako aj ty môžeš profitovať správnou interpretáciou tohto indikátora. Ale ešte predtým, ako začneme, odporúčam prijať sa do mojej telegramovej skupiny, kde zdieľam svoje analýzy a chcem tam nejaké obchody. Odkaz nájdeš v popise videa alebo naskenuj QR kód. Poďme na video. Bollingerové pásma sú technický indikátor, ktorý meria volatilitu ceny. Skladá sa z troch častí. Horné pásmo, zvyčajne dve štandardné odchýlky nad klzavým priemerom. Stredná línia, najčastejšie jednoduchý klzavý priemer, SMA z 20 periód. Dolné pásmo, dve štandardné odchýlky pod priemerom. Jednoducho povedané, ak sa cena dotkne horného pásma, môže byť prekúpená. Ak sa dotkne dolného pásma, môže byť prepredaná. Šírka pásiem odráža volatilitu. Úzke pásmo rovná sa nízka volatilita, potenciál silného pohybu. Široké pásmo, vysoká volatilita, možná konsolidácia. Preto ich často používajú intraday tradery, takisto swing tradery a prípadne aj fondy a profesionálni tradery. Lebo im umožňujú pochopiť, kde je cena extrémna a kde sa môže otočiť alebo pokračovať. A teraz si ukážeme, ako pridať Bollinger do TradingView. Je to veľmi jednoduché. Takže klikneme si opäť Indicators. Napíšeme Bollinger. A je to tento Bollinger Bands, odporúčam vám tento konkrétny, kliknete na ňo a automaticky sa vám tu pridá a nemusíte nič nastavovať. Ak si chcete niečo nastaviť, toto by som nemenil, toto by som nechal tak, ako to je. Jedine, čo si môžete nastaviť, je, že si zmeníte farby a čiary, aby ste tomu rozumeli, ako to máte nastavené, prípadne ak použijete viac indikátorov ako EMA alebo VWAP. Takže takto by som to nehal defaultne inputy, ale štýl si upravte podľa seba, ale mi to dáva takto zmysel. Takže toto nastavenie farieb nechám čisto na vás, ale zelená support, upper ako červená rezistencia a modrá alebo vstup, biela a modrá, to už nechávam na vás. Bollinger funguje najlepšie na timeframoch, ktoré sedia v tvojej stratégii, napríklad 15 minútový, hodinový alebo denný. Ako to funguje? Cena blízko horného pásma, pozor, môže prísť odmietnutie alebo silné pokračovanie pri breakoute. Cena blízko dolného pásma, zóna dynamického supportu, možný odraz. Cena pri strednej línii rovnováha trhu, referencia hodnoty. Šírka pásiem. Úzke pásma, nízka volatilita, často predchádza silnému pohybu. Široké pásma, vysoká volatilita, trend alebo vyčerpávanie pohybu. Bollingerové pásma ti pomáhajú identifikovať prekúpenosť a prepredanosť, falošné breaky, možné zóny, akumulácie alebo distribúcie. Ak je trend jasný, používaj dolné pásma ako support v raste a horné pásma ako rezistenciu v poklese. Breakouty po kompresii. Keď sa pásma zužujú, očakáva sa silný pohyb. Vstup po prerazení s objemom potvrdzuje smer. Takisto nepoužívaj iba pásma. Potvrď si kľúčové support a rezistenčné úrovne. Sleduj predchádzajúce maxima a minima, objem a celkový kontext trhu. Pásma ako cieľ. Cena sa často vracia späť k strednej línii. Použijú ako častočný take profit alebo zónu reakcie. Otvorili sme si graf na Bitcoine a momentálne sa nachádzame na 87 674 $. Čo nám toto pásmo hovorí? Toto pásmo nám teraz hovorí, že na tejto úrovni sa nachádza support a kde by sa cena mohla odraziť. Čiže ak by sme teraz chceli vstúpať do obchodu, aj som momentálne v jednom obchode z livestreamu, môžete na takisto sledovať moje livestreamy, vstup by bol na tejto úrovni, stop loss jemne pod touto úrovňou, pod Bollingerovým pásmom. Iba spravím ešte jednu vec, že vám upravím toto vstup biela alebo modrá. Môžeme to dať modrou, keďže takto máme nastavené Bollingerové pásmo. Take profit by som dával pred rezistenciou, čiže niekde tu na tejto úrovni, keďže aj môžeme vidieť, že na tejto úrovni sa cena zvykne odrážať. Takže z tohto hľadiska môžeme mať obchod, vstup, stop loss a výstup. Za nami je obchod s risk reward ratio 4,65. Tuto sa nám ukazuje, tu by som reálne chcel vstupovať tesne pred supportom a výstup jemne nad rezistenciou a táto rezistencia je potvrdená niekoľkokrát. Vždycky si takisto oberte z Bollingerového pásma a takisto rezistenciu z predošlých pohybov.
Takže v tomto prípade tento obchod má svoju validáciu. Ak nám održí tento support a ak nám nejde stopku, tak Bitcoin pôjde na $89 200 a tam pravdepodobne môže prísť pohyb dole. Takže toto pásmo vám naznačuje, kam sa môže pohnúť cena a reálne, kde je možný support a kde je možná rezistencia. Samozrejme, vždycky si to overte, pozrite sa, čo sa stalo predtým, aké pohyby sa diali predtým a takisto môžete použiť aj viacero indikátor, napríklad VWAP alebo môj obľúbený indikátor RSI na potvrdenie daného pohybu. Chyby, ktoré pravdepodobne robia ľudia pri použití tohto indikátoru. Samotný dotyk horného alebo dolného pásma nezaručuje otočenie. Za druhé, ignoruješ trend. V silnom trende môže cena kráčať po pásme bez otočenia. Nekombinuješ ich s objemom alebo štruktúrou. Breakout bez potvrdenia objemom je rizikový. Preto si vždycky pozri predošlé pohyby. Takisto ďalšia chyba. Používaj ich často na príliš malých timeframeoch. 1 minútový alebo 3 minútový graf dávajú často falošné signály a tento indikátor na nich dobre nefunguje. Oveľa lepšie sú 15 minútový, hodinový alebo denný podľa toho štýlu obchodovania, či si intradenný obchodník alebo či preferuješ vašej swingy. Posledná chyba, ktorá sa týka všetkého, nielen tohto indikátora, neriadiš správne svoje riziko. Pásma nenahradzujú stop loss ani disciplínu. Bollingerové pásma sú oveľa viac než len čiary na grafe, pomáhajú ti pochopiť prekúpenosť a prepredanosť, dynamické zóny supportu a rezistencie, možné výbuchy volatility, reálny kontext ceny. Ak ich používaš správne, vyhneš sa vstupom príliš neskoro alebo príliš skoro. Nájdeš príležitosti na odraz alebo breakout, kombinuješ ich so supportom, rezistenciou a štruktúrou ako profesionál. Pamätaj si, že to nie je mágia. Sú to nástroje na lepšie čítanie trhu a riadenie vstupov a výstupov. Ale ak sa ich naučíš používať, tvoj trading sa môže výrazne zlepšiť, ak sa stotožníš s týmto indikátorom. Tento indikátor ti môže pomôcť zlepšiť tvoje obchodovanie. Ak sa ma chceš čokoľvek opýtať, môžeš sa pridať do mojej telegramovej skupiny, kde zdieľam analýzy a možné obchody. Odkaz máš v prvom riadku v popise videa alebo naskenuj QR kód a pridaj sa. Nezabudni sa prihlásiť na odber, aby ti neušlo žiadne nové video a daj like, ak sa ti toto video páčilo. Vidíme sa na budúce.